Je to tak dobré? Hej, je, ale už zlez dole, bo spadneš. No. Jaj, ale musím povedať, že je to príjemný pohľad. Kto by bol povedal, že také dačo sa stane? Náš Krišo a podnikateľ. No, nepredbiehajme pekne, krok za krokom. Zatiaľ sme iba zavesili tabuľu. Nie je nakrivo? Hej, je. Práva strana pada. Mm-hmm. Máš vás poraziť. Čo ste mi to nepovedali, keď som bol hore? Teraz tam zase musím vyvíjať. Ale nechaj tak, ja... Nechaj tak, však to sú len 2 mm, no čo? Poďme radšej zaostriť videnie, no. Poďme, poďme. Tak si to spravím sám. Tak. Pozor. Tak. No, šupo. Tak. Na vaše zdravíčko, moji najmilší brázdovci. A nech hospod Boh dá, aby sa čo najskôr pokazili všetky auta v kraji aj priľahlých okresoch. Ale na parkovisku, nie počas jazdy. No. Čaute. Tak čo, už ste sa nasťahovali? No pekne. Pekne ste sa mi tu upelešili. A ja, že budete upratovať moju garáž a vy zatiaľ chlastáte moju pálenku. Tak vítaj, Milko, dáš si aj ty za jeden? Ďakujem za pohostinnosť, dám! Miša, budeme musieť ísť, o chvíľu nám začína smena. Áno, tak my pôjdeme. Drž sa. Veľa šťastia, pán podnikateľ. Áno, vďaka za pomoc, chlapi. A na budúce mi už zaštoplujte, ináč mi vyprchá!